Vážne až tak záleží na vysokých hercoch? Čaute ľudia, moje meno je Moon a vítam vás u nového videa na Moonovom laboratóriu. Ok, v dnešnom videu sa pozrieme na trocha pokročilejšiu tému a to je vážne záleží na tom, aby ste Minecraft hrali na monitore s čo najrýchlejšou odozvou alebo s čo najvyššími hercami. Ono to teoreticky na seba aj naväzuje a veľa ľudí 100% vie, o čom hovorím, ale pre kidov, noobov a technických neznalcov ako ja to vysvetlím teraz skrátke. Ok, proste čím viac hercov máte na monitore, tým viac FPS môžete vidieť na vašej obrazovke a tým viac je váš obraz plynulý. Majorita obrazovek má obnovovaciu frekvenciu 60 Hz, či už to je na vašom notebooku, na vašom monitore, na vašom mobile. 60 Hz je skoro všade. Takže vy môžete mať v Minecrafte aj 1000 FPS, ale váš monitor vám ich stále ukáže len 60 za sekundu, pretože má 60 Hz a nie 1000. To, ako má váš monitor obnovovaciu frekvenciu, môžete nájsť v nastaveniach obrazovky, ale s najväčšou pravdepodobnosťou by ste tam všetci mali mať 60 alebo pri lepších monitoroch 120, 144. Čas výnimkám, ktorí vedia, o čom hovorím, a majú tam 240 alebo možno ešte aj viac. No, proste hráči, ktorí chcú posunúť svoj gameplay na vyšší level, si kupujú kvalitnejšie monitory s väčšou obnovovacou frekvenciou ako je 60 Hz. Dajme tomu 144, 165, 180, niektorých 240 a extrémisti dokonca až 390. Hej. A môžete sa ma pýtať, že Moon, potrebujem ja toto vlastne v Minecrafte a dokáže vôbec klasický hráč vidieť rozdiel medzi týmito číslami? A odpoveď znie áno, ale čím väčšie je číslo, tým si to človek menej všíma. Ok, v tomto videu bude o mnoho ťažšie vyzobraziť, ako vyzerajú tie čísla vyššie ako 60, pretože YouTube povoľuje nahrávanie videí, ktoré majú maximálne 60 fps, takže na vyzobrazenie tých vyšších čísel budem musieť použiť plugin, ktorý robí tzv. Motion blur, aby ste mali aspoň približný pocit, že ako to vyzerá v realite. Jo, ešte predtým, keď budeme niečo testovať, tak sa uistite, že toto video pozeráte buď v tejto alebo v tejto kvalite. Ináč to nebude mať správny efekt. OK, takže začneme úplne od začiatku, a to pri 60 Hz, keďže ich má drtivá väčšina z nás. Keď sa myško pohybujete na obrazovke, vidíte, že kurzor vynecháva nejaký priestor medzi sebou a vytvára taký sekavý efekt. A to je práve preto, lebo váš pohyb je rýchlejší, než to vaša 60 Hz obrazovka môže vôbec vyzobraziť. Ale aký takýto pohyb myši dokáže vidieť človek, čo má 144 Hz na svojom monitore? No tak asi nejako takto. Všimli ste si to? Jak sa tá myška pohybuje o mnoho plynulejšie. A ako to vidí človek, čo má dajme tomu takých 240 Hz. Tento vidí asi nejako takto. Wow, tak tomu už hovorím plynulosť. OK, takže asi už v princípu chápete. Tak ako to teda vyzerá v Minecrafte? Pri 60 Hz sa vaša obrazovka správa k Minecraftu úplne rovnako ako ku vašemu kurzoru. Takže napríklad keď swingujete mečom, no tak vidíte, že ten pohyb je plynulý, ale furt sa tam vynechávajú nejaké snímky medzi tým. Vytvára to taký sekavý efekt. Ale čo keď si kúpite monitor, čo má dajme tomu 144 Hz? Vidíte ten rozdiel v plynulosti? A čo takých 240 Hz? A keď si týchto 240 Hz porovnáme so 60 Hz, tak už vidíme značný rozdiel. Toto je gameplay niekoho, kto má 60 Hz monitor a toto je gameplay niekoho, kto má 240 Hz monitor. Takže vizuálnu stránku už máme za sebou. A už si to aspoň približne viete predstaviť. Teraz sa dostávame k otázke, že aký monitor je pre mňa najlepší a aké benefity mi prinesie. V prvom rade si musíte zistiť, akú najväčšiu obnovovaciu frekvenciu monitora vie váš počítač vôbec utiahnuť. Toto v 99% záleží hlavne na grafickej karte a aké má porty. Detaily ohľadom tohto si viete nájsť na internete, kde vám stačí len vedieť, akú grafickú kartu máte a Google je plný odpovedí. Taktiež potrebujete mať aj kábel, ktorý tak vysoký tok dát vie zvládnuť. No v dnešnej dobe sa predávajú DisplayPort káble a HDMI káble, ktoré vysoké frekvencie zvládajú úplne na pohodu. A zistiť si to viete podľa tejto tabuľky, ktorú vám dám aj do popisu tohto videa. Keď ale máte napríklad, ja neviem, najnovšiu RTX 3090 ako ja, v upravených farebných nastaveniach môžete z Full HD monitoru vyťahnuť až 480 Hz, keď používate DisplayPort verzie 1.4. Takže o všetko pod 480 Hz nemusíte mať žiadne starosti. V druhom rade si musíte určiť, aký veľký budget na nový monitor máte. Myslíte na to, že existujú 240 Hz monitory, ktoré stoja 5000 korún, ale sú aj 240 Hz monitory, ktoré stoja 25 000 korún. V tomto prípade musíte počítať s tým, že lacnejšie monitory s tak veľkými hercami majú v kopu prípadoch horšie farby alebo rozlíšenie. Ale úprimne pri Minecrafte si to ani nevšimnete a bude vám to hlavne jedno, lebo vám pôjde hlavne o veľkú plynulosť. A v treťom rade musíte brať ohľad na to, že aký monitor máte momentálne teraz, pretože do čím väčších hercov idete, tým menej si všimnete rozdiely. Keď máte taký, ja neviem, 60 Hz monitor a kúpite si 144 Hz monitor, uvidíte neuveriteľný rozdiel v plynulosti, pretože ten 144 Hz monitor je dvakrát plynulejší. Keď ale už teraz momentálne máte 144 Hz monitor a chcete si kúpiť 240, rozdiel uvidíte, ale nie až taký veľký ako zo 60 na 144. V tomto tu prípade budete mať obraz taký hladučkejší a taký ľahší ako po masle. No ale keď z toho
240 Hz monitoru upgradenete na 360 Hz, rozdiel neuvidíte takmer vôbec a bude sa vám naopak zdať, že je obraz viac rozmazaný a pri pohybe vidíte menej veci. Takto bystrejšie očka si všimnú ten miniatúrny rozdiel v tej plynulosti, ale za tie peniaze sa vám to neoplatí podľa mňa. Môj názor je ale taký, že najlepší možný upgrade, ktorý môžete urobiť, je ísť zo 60 Hz na 240. Je to za mňa najideálnejší a zároveň najväčší upgrade v plynulosti, ktorý za rozumné peniaze môžete urobiť. Kde si rozdiel v plynulosti všimnete asi najviac a zároveň budete mať aj o mnoho rýchlejšiu odozvu z myšky, čo rapidne zvýši vašu reakciu v hre. Keď máte 144 Hz a chcete si upgradenúť svoj monitor na 240 alebo 360, je to taktiež fajn voľba, pretože sa vám bude zdať nový 240 Hz monitor taký uhladenejší, jemnejší. No 144 Hz je už fajn, takže na túto kupu musíte mať samozrejme nejaký dôvod, ako dajme tomu pokročilejší hráč. Upgrade zo 60 FPS na 144 alebo 180 je fajn, ale radšej by som si už došporil tie peniaze na ten 240 Hz monitor. No najhorší upgrade, ktorý sa vám asi najmenej vyplatí, je z 240 Hz na 360. Osobne mám 360 Hz monitor a rozdiel je tam úplne že miniatúrny v pár percentách, plus mne osobne sa 360 Hz monitor nepríjemne rozmazuje pri pohybe, čo mi dosť prekáža vo vnímaní veci okolo mňa. Podľa mňa ani z finančného hľadiska sa vám takýto upgrade neoplatí urobiť. Ale hovorím, keď ste profesionálny hráč nejakej hry, alebo ste hráč, ktorý potrebuje milisekundy navyše, ktoré viete ušporiť, alebo nejaký technik, ktorý to potrebuje na nejaké špeciálne využitie, choďte a kúpte si 360 Hz monitor a presvedčte sa sami. Overall, konec koncov teda podľa mňa vyhráva 240 Hz monitor vo všetkých smeroch. Samozrejme vám nebránim kúpiť si iný monitor s inou hercovou frekvenciou, keď máte na to svoje dôvody. Ale pokiaľ ste teda aj vy rozhodnutí pre 240 Hz monitor, tak určite by som vám doporučil tieto dva monitory. Pokiaľ teda idete na menší budget. Sám som tieto monitory používal roky a nemal som s nimi žiadne problémy. Majú trocha horšie farby, ale o to vám predsa v Minecrafte až tak nepôjde. Keď hľadáte ale niečo s vyšším rozlíšením a lepšími farbami, hľadajte potom modely, ktoré majú 2,5K rozlíšenie a IPS panel, ktorý pekné farby v podstate zaručuje aj pri vysokej plynulosti. Je to ale trocha drahšia varianta. OK ľudia, dúfam, že som vám týmto videom pomohol rozhodnúť sa pre nový monitor. Toto video mi nejakú prácu dalo, takže určite mi nezabudnite hodiť odber a zvonček, bol by som za to veľmi rád. Ľudia mi napíšte do komentárov nápady na ďalšie videá, aby som sa vedel čím inšpirovať. Môj merch nájdete na moonomerch.sk a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Čau!